Milí moji, dnes sa nám stretli dva zvláštne dni. Tým prvým je Svetový deň duševného vlastníctva a tento deň reflektuje ten unikátny vzťah medzi človekom ako tvorcom myšlienky, nápadu, vynálezu a samotnou myšlienkou, nápadom alebo jeho vynálezom. A zároveň je nedeľa, ktorá má tradičný liturgický názov Misericordias Domini, teda milosrdenstvo Božie. A táto nedeľa nám hovorí o Pánovi Ježišovi Kristovi ako dobrom pastírovi nás, svojich oviec. A táto nedeľa reflektuje ten úžasný, jedinečný vzťah medzi tebou, mnou, nami a našim dobrým pastierom Pánom Ježišom Kristom. Sme jeho vlastníctvo, jeho duševným majetkom. Je to najväčšie šťastie nášho života. Tešme sa z toho, sme duševným vlastníctvom dobrého pastiera, Pána Ježiša Krista.